takže Oktagon 58 za nami, dám si také prvé vyjadrenie. V prvom rade chcem pogratulovať Carlitovi za výhru, že má svoj deň, takže ak som hovoril, že ktorý z nás je lepšie pripravený, tak ten vyhrá, tak asi Carlito bol lepšie pripravený, takže za tomu gratulujem. Naozaj mal som veľmi ťažkú prípravu za sebou, takže chcem poďakovať môjmu tímu celému, od hlavného trénera Lidiu Škondriča, všetky sparring partnerovia, ktorí boli z OFI, ktorí mi pomáhali, boli so mnou, takisto mentálny coach Radek, môj silovo-kondičný tréning, Miško Štepko, takisto ďakujem ľuďom, ktorí ma dávali dokopy, jak Tomáš Kulán, Recovery Clinic Rovinka, pán docent Piešťany, ďakujem za stravu, Fit Meal Factory, Maťko Elements, reštaurácia Friends, takže naozaj veľmi veľa ľudí mi pomohol, aby som vedel makať a sústrediť sa na tento zápas. Ďakujem samozrejme mojim partnerom, každému, ktorý stál pri mne aj v dobrom aj zlom, a najviac ďakujem môjmu generálnemu partnerovi Doxbetu, že proste naozaj mohol som robiť túto prípravu čistým svedomím, že som sa len sústredil na to. Ja som sa cítil veľmi dobre, cítil som sa tak, že proste nemám žiadne výčitky, že som niečo mohol robiť lepšie, lebo naozaj dal som do tej prípravy, dali sme celým tímom do tej prípravy všetko a jak som aj hovoril, že ja som aj necítil, že som nemal 5 rokov zápas, takže veľmi dobre som sa cítil aj na fyzickej, mentálnej stránke, aj váha, takže všetko dobre a samotný zápas už nevyšlo, takže to je najpodstatnejšie, že to nevyšlo, takže to je problém, ale samozrejme toto je šport, toto je MMA, to patrí k tomu, chvála Bohu, že som zdravý. A ešte chcem poďakovať mojej milovanej manželke, že proste celé to so mnou vytrpela a spolu sme to nejako zvládli. A teraz